Robo Jakab je Slovák ako repa, ale jeho duša je spätá s celkom iným kúskom zeme. Latinská Amerika, konkrétne Brazília, na neho urobila obrovský dojem. Najväčší štát v Južnej Amerike si vybral čerstvo ženatý herec za miesto, kde privíta nový rok. Sympatický herec túto krajinu a najmä Rio odporúča, no zároveň dodáva, treba sa tam aspoň trošku vyznať. Vraj je to jedno z miest, kde je najvyššia kriminalita na svete, čo my sme tam ako sa s tým nejak nestretli našťastie, ale je dobré ovládať tam určité pravidlá. Brazília je predsa len taká divoká Latinská Amerika. Rio de Janeiro však Roba aj jeho manželku dostalo okamžite. Je to velikánske mesto, je to príroda je tam úplne úžasná, všade popredkávaná po meste. S manželkou navštívili aj chudobnejšie štvrte. Boli sme aj v tých favelách, čo sú tie chudobné, také chudobnejšie štvrte Brazílie, lebo je to po celej Brazílii, sú tie favely, to sú také tie slemy. Robo nie je typ na ležanie na pláži a tak veru poriadne po krajine aj pocestovali. 500 kilometrov od Ria severne pri takom meste, že Vitória, Barra de Juku, a boli sme tam v takej favele, kde organizovali druhý rok už takú kvázi akože open day, alebo neviem, ako by som to nazval, takú proste zábavu. Po návšteve Brazílie prišiel Robo na jednu veľmi dôležitú vec. Mám určite latinskú americkú dušu, takže určite sa do Latinskej Ameriky ešte dostanem. Erika Barkolová, televízia JOJ.